Ale prečo mňa nikto neinformoval, že si od neho odišla? Čo teraz budeš rozoberať, prečo teba nikto neinformoval? Bolo to tam hrozné. Neviete si predstaviť, čo odo mňa žiadali. Čo od teba žiadali? Pre Boha. Adam nie, ten zvrhlík Luka. Chcú deti. On chce deti s bratovou manželkou? Nie, Luka, Ženia a Polinka. Ženia a Polinka chcú deti? Není sú na to už trošku starí? Emil, preboha, Ženia a Polinka chcú, aby Mikita a Lidka mali spolu deti, rozumieš? Aj. No v čom je problém? V tom, že ja ešte deti mať nechcem. Chcem sa venovať kariére. Ale Zlatinko, môžeš mať oboje. Môžeš mať aj kariéru, aj deti. Ale prosím ťa, Lidka, ty a kariéra, však to si predsa dávno premárnila. No, budeš mať deti teraz, kým máš na to vhodný vek. Nebudeš predsa rodiť v 40-ke. To preto to som sa vrátila domov, aby som počúvala to isté? Emil, prestaň. Prečo to nehovoríš Petre? Ale Petra je úplne iný prípad. Petra má fakultu. Ja nemám fakultu, takže som hlupáňa. No, Zlatinko, nie si hlupáňa. Ocko to tak nemyslel. Povedz, že si to tak nemyslel. Ale samozrejme, že som to tak nemyslel. Ja som len myslel, že sú určité druhy žien, ktoré sú stvorené pre kariéru a potom sú druhy žien, ktoré sú stvorené pre vedenie domácnosti. Emil, ty! Ešte, ty si ale riadny idiot! Liduška!